Chcel si ísť niekam na výlet, ale nikto z kamarátov nemohol. No a nakoniec si nešiel nikam. Asi ti je známy tento príbeh a podľa mňa je známy strašne veľa ľuďom, pretože veľmi veľa ľudí čaká stále na niekoho, s kým môže niekam ísť na výlet alebo s kým môže niekedy cestovať. No a presne to isté som riešil aj ja. Až do jednej chvíle, kedy som si povedal, že stačilo. XY naplánovaných výletov s kamarátmi, s ľuďmi a nikdy sa to nedostalo ďalej ako po ten plán alebo mimo tej skupiny. No a až som si jedného dňa povedal, že stačilo, že keď budem na tých ľudí stále iba čakať, tak reálne sa nikde nedostanem. Myslím si, že tento problém rieši strašne veľa ľudí a strašne veľa ľudí si neuvedomujú, že vlastne môžu ísť sami, alebo keď si to aj uvedomujú, tak stále majú v sebe ten strach toho, že vlastne ísť sami. Podľa mňa strašne veľa ľudí sa stretáva s predsudkami o tom, že čo vlastne budem robiť, keď pôjdem sám, alebo ja sa určite stratím, keď pôjdem sám. Určite to bude nuda. Podľa mňa opak je pravdou a svojím spôsobom je to strašne oslobodzujúca vec. No a ako ste už mohli z tohto videa si pochopiť, budeme rozprávať o tom, ako som začal cestovať sám, prečo je to dobré, kde som všade bol, aké som mal z toho pocity a ako to vlastne celé dopadlo a čo ma to naučilo. Raz som čítal jeden citát, ktorý už si nepamätám, ako presne znel ani od koho ten citát bol, ale bolo to niečo o tom, že človek sa počas ciest alebo cestovania sám najviac naučí, že kto vlastne je. A to z toho dôvodu, že vlastne človek, keď je niekde sám, nemusí sa správať podľa nejakých noriem alebo podľa toho, ako sú nejakí ľudia zvyknutí. Takže není tam nikto, kto by ho nejakým spôsobom judgeoval za to, ako sa správa a prejaví sa najviac jeho charakter. No a samozrejme človek sa pritom naučí kopu ďalších vecí, ako starať sa o seba, zareagovať v rôznych situáciách, proste je tak trošku hodený do vody a je to podľa mňa, že extrémne mimo komfortnú zónu a veľa ľudí sa dosť bojí toho, vlastne, že čo sa bude diať, keď budú v tých iných krajinách sami. Čomu dosť rozumiem sú, keď sa ženy boja toho, že cestovať same, ale na druhú stranu tým, ako som cestoval a stretával zo pár ľudí, tak som si všimol, že stretol som aj strašne veľa žien. Tieto ženy sa vôbec nebáli cestovať samé, nebolo také zlé, ako si niektorí ľudia predstavovali. Ja napríklad mám takový zvyk, alebo teda preferujem, keď niekde cestujem sám, preferujem bývať v hosteloch, čo je, niekto si povie, že akože môže to byť dosť nepríjemné alebo nekomfortné, ale tak určite jedna vec je cena a ďalšia vec je to, že človek pritom stretne strašne veľa nových ľudí, strašne veľa ľudí z rôznych kultúr, iných krajín a mal som naozaj veľmi veľa zaujímavých rozhovorov. A teda aj práve so ženami, ktoré cestovali same, hej. Takže stretol som babu, ktorá mesiac cestovala po Taliansku sama, alebo babu z Ameriky, ktorá vlastne chodila po ostrovoch a všetci títo ľudia sa nejako nebáli a nebolo také zlé, ako to vlastne ľudia dosť opisujú, hej. Čiže podľa mňa sa netreba báť a určite sa človek ako muž bude cítiť bezpečnejšie, ale je to podľa mňa, jak sa to povie, demonizované, to je to slovo. Áno, je to strašne demonizované podľa mňa. Ako som už vravel, ubytovanie na hosteloch je veľmi zaujímavá skúsenosť. Človek spozná strašne veľa ľudí a veľmi rád spomínam na zážitky toho, alebo celkovo podľa mňa človek, keď cestuje sám, stretáva strašne veľa podobných ľudí, ktorí cestujú sami a vytvára si dosť veľa či už priateľstiev alebo kontaktov, ktoré sú naozaj že veľmi zaujímavé a vedia byť prínosné v niektorých situáciách. A nikdy nevieš, akého človeka vlastne stretneš, hej? Čiže, no ale tá najdôležitejšia vec, ktorú som vlastne doteraz nepovedal, tá najvec na tom cestovaní o samote je to, že človek vlastne zažije úplnú slobodu. Jasné, že môže byť slobodný aj keď s niekým, možno by to mohlo byť lepšie, ale teda pracujeme so situáciou, že asi nemáš s kým ísť a tá sloboda je naozaj že super vec. Keď si niekde sám, nemôže sa ti stať, že chceš niekam ísť a nejdeš tam, pretože niekto iný tam nechce ísť.
Môžeš si povedať, že chceš ísť dneska na druhú stranu ostrova napríklad a ideš tam. Dneska chceš na obed takúto vec, tak ideš na obed tam, aby si to dal. A nikto ťa neobmedzuje, nikto ťa nikam od nikoho nie si závislý, no a nemusíš sa na nikoho viazať. Určite tak, ako sme teraz rozprávali o tej jednej strane, to sú tie výhody, ktoré vlastne to cestovanie má, tak treba povedať aj o tej B. Určite má to aj svoje nevýhody a teda cestovanie o samote je vždycky, by som povedal, taká náhrada toho ísť niekým, ale netreba sa podľa mňa báť toho. Čo sa týka tých nevýhod toho celého, tak podľa mňa určite najväčšia nevýhoda alebo jedna z nevýhod je tá, že je to určite drahšie. Hej, čiže napríklad prenajatie auta je drahšie, bývanie je drahšie, že keď si človek vie s niekým podeliť tie výdaje, tak ho to vidie lepšie. Ale na druhú stranu, teda čo som hovoril na začiatku, ak človek bude stále čakať na niekoho, tak sa vlastne nikam nedostane. Čiže vo výsledku to určite stojí za to. Už som sa stretol aj s takou vecou, keď som teda povedal niekomu, že idem na 3 týždne niekde sám, že či nebudem osamelý, alebo že či mi nebude smutno, či mi nebude niekto chýbať a s kým sa budem rozprávať. A toto je vlastne, hneď dve veci to spĺňajú. Na jednu stranu, podľa mňa človek stretáva strašne veľa ľudí, takže stále... Prehrala sa mi kamera, neviem, kde som skončil. Na to som nejako reagoval tak, že vlastne stále sa s niekým budem rozprávať, lebo ako som už hovoril predtým, stále človek stretáva nejakých ľudí tým, že sa vlastne hýbe v tých miestach, kde sa teda pohybujú tí solo cestovatelia a stále sa s niekým novým stretne, rozpráva, vedie rozhovory a podľa mňa nikdy nie je sám. Častokrát sa môže stať, že niekoho stretneš a kľudne s ním môžeš niekam ísť, 2 dní spolu stráviť s tým človekom, ísť na nejaké spoločné miesta a to je podľa mňa dosť cool. No a vždycky pri najhoršom môžeš niekomu zavolať, domov, kto ti je blízky, kamarátom, priatelia, rodina a tak ďalej. Takže nikdy sa podľa mňa človek nemôže cítiť nejakým spôsobom veľmi sám. Takže dúfam, že som ťa týmto tu na video nejako navnádil na to, že vlastne cestovanie solo nie je až také zlé, jak to môže pôsobiť. A keď si baba, tak podľa mňa je to samozrejme trošku strašidelnejšie a trošku by som povedal aj náročnejšie, ale napríklad ja to viacej cedím, keď vidím babu samú cestovať, pretože určite to je proste väčšie prekonanie sa alebo prekonanie toho strachu. Takže keby som mal dať nejaké rady, ako s tým začať, tak určite by som povedal, že proste treba ísť. Netreba sa nejakým spôsobom strašne veľa nad tým premýšľať, pretože stále sa nájdú nejaké dôvody, prečo nie. A napríklad moja prvá cesta bola taká, že zobral som mamu. Išiel som proste s mamou, naplánoval som si všetko tak, ako keby som išiel sám. No a keď táto cesta úplne v pohode prebehla, vlastne postaral som sa úplne o všetko, tak som si povedal, že vlastne keď pôjdem sám, nebude to o nič iné a rovno som si bukol letenku sám. Takže podľa mňa sa vôbec netreba báť toho ísť sám a vo výsledku je to iba super. A človeka ho strašne veľa posunie, naučí a hej, a už by som sa asi opakoval, keby hovorím ďalej o tom. Takže to je všetko pre toto video, dúfam, že si to pozeral až do konca a že sa ti to páčilo, teda ak si to dopozeral, tak ti ďakujem, lebo sám som sa strácal vo vlastných myšlienkach, ale dúfam, že to malo fajn formu a že ti to niečo dalo. Takže vidíme sa v ďalšom videu. Čau! A to je koniec. Turut.